ahojte alebo dobrý deň. Prosím, vezmite si papier a pero a zapíšte si všetky informácie, ktoré sa dozviete v tejto vyše polhodinovej nahrávke, aby ste to nemuseli počúvať znova celé od začiatku. Ďakujem. Ahojte deti a dobrý deň, milí učitelia a milé a zlaté pani učiteľky, poprípade slečny učiteľky. Ideme na to v rýchlosti, čo najviac informácií, súťaž, naša kniha rozprávok. Druhý ročník, tento rok máme tému rozprávky od Boženy Nemcovej. Veľmi zásadná vec, prosím, píšete nám desiatky mailov, či môžete poslať knižky, ktoré vyrábali deti v priebehu celého roka. Pokiaľ tam nie sú rozprávky od Boženy Nemcovej, tak bohužiaľ nie. My tieto knižky vraciame a posielame naspäť. A je to pre nás naozaj zbytočná robota navyše. Prosím, ak už máte hotové nejaké knižky, doplňte tú väzbu ešte o rozprávky od Boženy Nemcovej a tak tie knižky vieme zaradiť do súťaže. Nič sa nedeje, ak tam budú aj iné rozprávky, my tomu úplne rozumieme. Pokračujeme. Takže, knižky môžu obsahovať aj iné rozprávky, ktoré ste mali teda už predpripravené, alebo ste na nich pracovali v priebehu roka. Také knižky vám teda uznáme, lebo vás je naozaj veľa, ale podmienka tam je, aby ste splnili rozprávky od Boženy Nemcovej. Nemajú to byť prepísané rozprávky. Prosím, nejde nám o to, aby ste prepísali existujúcu rozprávku. Ide o to, aby detská fantázia makala, aby pracovala reálne s tým príbehom, aby deti čítali s pochopením a porozumeli, o čom je ten príbeh, však moja, a aby si ho dotvárali podľa svojich vlastných predstav. Ak si tu ten príbeh budú dotvárať podľa vlastných predstav, to znamená, že tomu príbehu naozaj pochopili, takže čítali s porozumením ten originál. Takže našim cieľom je, aby deti prerábali tie príbehy. Takže nebojte sa pracovať v podstate s jadrom tých rozprávok od Boženy Nemcovej. Prišla je otázka, či môžete prerobiť samotný príbeh Babička. Môžete. Absolútne kľudne ho môžete ho prerobiť na príbeh vašej babičky. Alebo proste na príbeh nejakej tej vysnívanej babičky z dediny, ktorú proste deti v dnešnej dobe nemajú veľmi možnosť zažiť, spoznať. A je naozaj, mňa osobne by zaujímalo, ako si predstavujú deti babičku dnešnej doby. Normálne takú tú naozajstnú z dediny. Čo si vôbec pod tým predstavujú? Vy veľmi dobre viete, že keď sa hrám na kráľovnú počas našich programov, tak veľmi často srandujem a veľmi často sa pýtam detí, či vedia, čo je motika, či niekedy v živote okopávali, či vedia, ako vyzerajú hrable a tak ďalej. Takže mňa niekedy naozaj veľmi milo prekvapia tie odpovede tých detí, ako si oni vlastne predstavujú takú babičku z dediny, takú tú dobrú babičku z dediny, ktorá má kozičku a pečie si ešte chlebík. Ja som mala také detstvo a nedám na to dopustiť. Na moju babičku z dediny v kroji, keď si rozpustila čepiec, tak dala dole čepiec, rozpustila vlasy, mala vlasy až po pás, krásne, biele. Takže ja mám prežité detstvo na dedine so skákaním do sena v seníku a absolútne nikoho netrapilo, čo je pod tým senom. Či ja som originál spávala pod veľkými duchnami a s vyhrievanými tehlami z pece. Takže raz, keď budem písať knihu, tak ju milé rada napíšem aj o mojej babičke. Lebo to teda je jediné, čo mi naozaj je ľúto, že moje deti nemajú šancu zažiť takú tú originál babku v kroji. So všetkým tým čarokrásnym, s ktorým sa takýto romantizmus spája. Takže nechajme deti fantazírovať o dnešnej babičke z dediny. Ako si ju predstavujú, ako si predstavujú tie dobré, múdre, správne rozhodné, absolútne kľudné babičky. Takže toľko k téme babička a teda ešte raz
Nebojme sa spracovania tejto témy a príbehu babička dnešnými malinkými či veľkými deťmi. Čo sa týka ostatných rozprávok, treba sa v tom trošku viacej pohrabať. Ja sama som bola prekvapená, koľko ľudových slovenských rozprávok spracovala práve Božena Nemcová vo svojej zbierke slovenských ľudových rozprávok. Takže poďte do toho, poprerábajte dlhý, široký, bystrozraký na, ja neviem, nemám tu svoju dceru alebo syna, oni by si hneď vymysleli nejaké 3 vlastnosti, ktoré sú in v dnešnej dobe. Takže poprerábajte 12 mesiačikov, naozaj sa pohrabte v tých príbehoch krásnych našich ľudových rozprávok. Tak, a teraz poďme na ten vizuál. Mnohí sa pýtate, či to môže byť rukopis detí, či to má byť prepísané vo Worde. Poďme od tých najmenších, škôlkári. Prosím, vôbec sa s tými škôlkármi netrapte. Nemajte od nich veľké očakávania. Cieľom tejto súťaže nie je urobiť vizuálne najkrajšiu knižku. Cieľom tejto súťaže je, aby ste vy, pedagógovia, dostali nástroj do rúk, ktorý je niečím iný, niečím viacej zaujímavý pre tie deti. Aby ste im, keď nečítajú, aby ste im čítali príbehy a aby sa deti naučili počúvať a počúvať s porozumením. Keď sú deti staršie a čítajú, aby sa naučili čítať s porozumením a mohli teda dotvárať ten príbeh podľa vlastných predstav. Teraz, čo sa týka literatúry, došiel aj Muriak, predtým to bola Mura, teraz je to Muriak. Inak je to tuto náš krásny Leo a Heďa. Je to biela Hedviga. No, čo sa týka literatúry, to sme si povedali. Čo sa týka teraz právopisu, slovenský jazyk, jasné, píšte prosím, nechajte deti, nech píšu. Ja sama som veľmi ťažký dysgrafik, predo mňa, keď dáte nejaké tlačivo, ktoré mám vyplňať. Na 1,000,000% tam urobím chybu a to píšem veľkým tlačeným. Takže ja absolútne obdivujem všetky deti, ktoré nádherne píšu, teda aj vás dospelákov, ktorí nádherne píšete. Ale je to jedno, či to bude teda rukopis alebo prepis vo Worde. Takže pokojne to môže vyzerať. Aj toto je minuloročná knižka, ktorá vyhrala. Tuším, že záhradu, Motýliu záhradu. A tí to urobili proste takto. Prepis vo Worde, detičky to prepísali, tie svoje príbehy, nakreslili k tomu obrázky. A urobili takúto krásnu prednú stranu. Alebo to kľudne môže vyzerať takto. A obrázky, dúfam, že to budete vidieť. A jednoduché texty. Takto. Krásne obrázky. Minulý rok sme mali tému rozprávky od Hansa Christiana Andersena. Absolútne na maximum vyhral Cínový vojačík. Vidíte, krásny rukopis aj s podpismi od detičiek. Alebo to môže vyzerať aj takto, že mega veľká kniha, vidíte, aká je obrovská, s nádhernými rukopismi vo vnútri a obrázkami. Naozaj, že krásne. Tak toto krásne vyzerá na... Opa! No ja kebyže viem takto písať, deti krásne, fúha. To vám normálne to ukážem, pozrite sa. To je nádherné písmo. Toto je škola z kláštora pod Znievom, ktorá napríklad vyhrala vstup do Bansparku spolu s nami. Brali sme tam 3 výherné školy minulý rok do Banskej Bystrici. Takže 3 školy mali s nami parádny deň detí tento rok.
lebo si to teda vyzdvihli tie triedy takto o rok, takže toto je kláštor. No, alebo poďme k tým školkárom. Ja som si tu nepripravila žiadnu minuloročnú, ale mám tu zbierku tohto ročných, tak vám ukážem hneď prvú z vrchu. Toto sú škôlkári. A škôlkári to takto riešia. Akože a na kompletku úplne všetci. Buď tvoria leporelá, alebo teda lepia obrázky, ktoré deti namalujú, alebo ich proste dajú iba do takejto väzby. A toto je škola zo Štiavnických Baní. Škôlka zo Štiavnických Baní. No a vyzerá to takto. Úplne jednoducho. Vidíte? Obrázok, text dopísaný pani učiteľkami. To bude asi rozprávka o 12 mesiečikoch. Toto už je tohtoročná knižka, teda zo Štiavnických Baní, z materskej škôlky na tému rozprávky od Boženy Nemcovej. Veľmi sa na ne tešíme, veľmi pekne za ňu ďakujeme škôlkárom. Musím si dať na správnu kopu. Takže čo sa týka nás, či to bude rukopis napísaný pravou alebo ľavou ručičkou, či to bude s chybami, nám to je naozaj jedno. My tu nie sme od toho, aby sme kontrolovali pravopis, od toho tu ste vy, pedagógovia. Nám absolútne chyby nevadia. Pre mňa osobne klobúk dole za každé jedno napísané písmenko tou packou. Kľudne to ale môžete prepisovať aj vo Worde. Takže to je na margo vašich otázok a mailov, kde sa mi snažíte posielať cez úschodne alebo cez WebTransfer rukopisy tých knižiek s tým, že to obhajujete tým, že deti, aby to bolo pekné, tak mi to prepisujú do Wordu. Nemusíte to prepisovať do Wordu. Absolútne kľudne mi to môžete poslať tak, ako to deti proste vedia napísať. To je na margo takej pani Milatky, ktorej práve teraz odpisujem na mail, kde sa mi snaží teda cez úschovňu poslať prvopisy detí, ktoré, aby to bolo pekné, to teda prepisujú do toho Wordu. Vidíte, to je bola zlatá. Naozaj, že klobúk dole pred vami, pani učiteľky, milí páni učitelia. Idete na to dobre, ale naozaj to stačí prepisovať aj rukou. Nemusí to byť vo Worde, aj keď mnohí viete, že ja prednášam pre druhostupniarov práve o vzdelávaní pomocou umelej inteligencii na školách. Prednášam už pre druhostupniarov od 5. triedy na základných školách. Projekt sa volá Deti pre budúcnosť alebo bez umelej inteligencii. Tú danú prednášku som mala napríklad aj počas Noci výskumníkov, teraz na jeseň. A info pre školy, ktoré by teda milé radi, tak nájdete u nás na Facebooku vlastne ako taká prednáška vyzerá. A aj vám vysvetlím, prečo by sa napríklad na trhu práce najlepšie umiestnili momentálne inak mimochodom škôlkári. Takže áno, k tomu druhostupniari, tí starší, či môžu využívať ChatGPT na tvorenie rozprávok. Toto je veľmi, veľmi chulostivá téma, ale prečo nie? Poďme na to, ale s pravidlami. Môžete používať 7-ci, 8-ci, poprípade 9-ci, ak chcete vyhrať pre svoje školy niečo, alebo sa viete dať dokopy cez leto a viete napríklad v prípade výhry pre vašu školu, môžete totiž to vyhrať túlavé kino pre celú škôlku alebo pre celú školu, ktoré príde priamo k vám, alebo stanovačku s nami v Skanzeme v Martine, v Múzeum slovenskej dediny, kde sa tak ľahko nedostanete stanovať a sprievodný program bude znova túlavé kino, takže bude to naozaj netradičný zážitok. Takže ak to stíhate 9-ci sa dať dokopy ešte toto leto a dať si to ako koncoročný výlet, poďte do toho, poďte vyrábať knižky, no a čože ste veľkí, to nevadí. Môžete teda použiť ChatGPT, ale musíte sa nám priznať, že ste ho použili a ideálne urobte nám nejaké promo video k tomu, ako ste teda dospeli k tomu príbehu. Takže prosím, priznajte sa nám s tým, že ste použili umelú inteligenciu na tvorbu textu
ako ste ju použili, čo ste tam zadali, aké teda aplikácie alebo programy umelej inteligencie ste použili na tvorbu tej danej knižky, aj čo sa týka napríklad obrázkov. Ideálny stav je, ak by ste nám mohli urobiť video, kľudne na mobil, ako ste to spracovávali, ako ste to dali dokopy, to bude také, že úplná paráda, lebo teda vieme odprezentovať to, že aj mládež vie využívať mobilné telefóny a aplikácie s rozumom. Nie len do toho akože bezducho ťukať alebo scrollovať. No, máme veľmi rozumné deti, len im treba dať dôveru, to je celé. A to je teda k tým starším. Tých malých sme si vysvetlili. Teraz ideme na to, že kto každý sa môže prihlásiť do súťaže. Takže kto každý sa môže prihlásiť, môžu to byť škôlkári, môžu to byť základné školy, teda bavíme sa po základnú školu, nie stredné školy. Môžu to byť kľudne deti na domácom vzdelávaní, rôznych vzdelávacích skupinách, môžu to byť družinári. Podmienka je, aby tá skupina bola vedená nejakým dospelým človekom, ktorý bude ich ako keby sprievodcom pri tvorbe tých príbehov a tých knižiek. Môžu to byť kľudne aj deti z cudzojazyčných základných škôl, to znamená z maďarských, anglických hovoriacich, akýchkoľvek iným jazykom hovoriacich. Znova podmienka prosím je, môžete napísať aj v angličtine, môžete napísať aj v maďarčine tú knižku, ale musí tam byť aj v slovenčine, aby sme jej rozumeli porota, ktorá teda neovláda všetky jazyky. Takže tak. Takže nie tak. Ešte tu máme aj školy, alebo teda vzdelávacie skupiny, ktoré sú mimo Slovenskej republiky. Takže aj tieto slovenské deti, ktoré žijú mimo Slovenskej republiky a sú v rôznych vzdelávacích skupinách, sa samozrejme môžu prihlásiť do tejto súťaže a môžu vytvoriť tú knižku. Dokedy môžete posielať knižky? Knižky sa posielajú do 28. júna, to znamená do konca školského roka. Posielate ich na adresu buď Pop Akadémia alebo moje meno Dušana Mazerová, Bjorsonová 3 Martin. Prosím, posielajte ich doporučenie a napíšte nám do knižky, z akej školy ste, škôlky ste, zo vzdelávacej skupiny, proste skade ste, zodpovednú osobu, tú dospelú, ktorá vás teda sprevádzala pri tvorbe tej knižky a kontakt na vás, ideálne mail a ideálne aj mobil, aby sme sa k vám vedeli dobiť v prípade výhry. My tie knižky skompletizujeme na začiatku leta, niekedy v priebehu leta, teraz nemáme úplne presne dátum, že kedy, lebo sa nám to trošku rozbilo, keďže sme to posúvali koniec súťaže až do konca školského roka, namiesto do 1. júna. Ono to hlasovanie teda s titulom Sympatiak národa, čo budete hlasovať u nás na Facebooku, na našej stránke o najknižku, najsympatickú knižku, a tá môže vyhrať teda stanovanie v Skanzeme v Martine deti, rodičia, učiteľ, teda tá zodpovedná osoba, so sprievodným programom. Ten sprievodný program tam bude aj cez deň, lebo my v podstate tam budeme mať 3-dňové hrdinské ukončenie leta, náš benefičný program, a popri tom v noci, teda ten program je aj o tom, že cez deň je tam program a večer sa spí s rodičmi v stánoch, ale prvú noc vyhráva teda táto trieda, ktorá vyhrá titul Sympatiak národa. Nemáme ešte presný dátum, lebo sme všetci rozhádzaní po dovolenkách, takže to cez leto bude trošku komplikovanejšie, ako sa rozhodneme, kto čo vyhral a ako to skompletizujeme, ale ja to vidím, že niekedy v priebehu začiatku augusta bude hlasovačka na Facebooku. Niekedy na začiatku augusta už budeme v obraze, kto vyhrá titul Sympatiak národa. Sympatiaka národa máme tento rok ale dvakrát. Máme dve výhry, keď sa to tak vezme, pri hlasovaní, lebo nie každému vyhovovalo. Napríklad bratislavským škôlkam logicky nesúťažili o sympatiáka národa z dôvodu, lebo pre nich bola stanovačka v zoologickej záhrade v Bojniciach proste úplne sci-fi toľko cestovať.
a byť tam. Takže sme to urobili tak, že tento rok úplne tí, ktorí budú mať najviac hlasov, tak tí vyhrávajú stanovačku aj s rodičmi v Skanzeme v Martine v Múzeu slovenskej dediny so sprievodným programom, teda počas dňa, a aj so sprievodným programom večer, čo bude túlavé kino. Tí, ktorí budú mať ako druhý najviac hlasov z hlasovačky na Facebooku, vyhrávajú teda túlavé kino pre tú danú škôlku alebo školu. V podstate sa dohodneme, kedy kto ako môže, podľa toho, ako to vyhovuje výhercom a ako to vyhovuje teda túlavekino.sk nám darovali túto výhru. Za čo im veľmi pekne ďakujeme. Takže to máme výhry Sympatiak národa, sú teda dve. Hlasovanie nebude podmienené nejakým páči sa mi to lajkom, teda lajkom to bude podmienené, ale nebude to podmienené proste žiadnym takým, že musíte byť naši fans, ich fans, neviem koho fans a s dielačkami. Proste tí, ktorí chcete byť našimi fanúšikmi a máte nás radi, alebo nás chcete mať radi, alebo nás budete mať radi, tak našimi fanúšikmi budete aj bez toho, že by sme vás takto nejako vydierali. Čo ale môžete vyhrať vy všetci ostatní? V podstate nemáme prvé, druhé, tretie miesto, ale máme to nastavené kategórie škôlka, prvý stupeň, druhý stupeň a v každej jednej kategórii máme 3 víťazov. Nemáme prvé miesto, druhé miesto, tretie miesto. Skôr je to o tom, že my si trošku naštudujeme tú škôlku a školu, ktorá sa prihlásila. Ak sa rozhodneme, že tá ich knižka je hodná výhry, tak podľa v podstate potrieb alebo zamerania tej škôlky alebo školy alebo vzdelávacej skupiny im vybereme to, čo najlepšie využijú pre svoju budúcnosť a pre budúcnosť ich teda maličkých detí. Môžete vyhrať ortopedické podložky od e-shopu ortopedickepodložky.sk, môžete vyhrať od e-shopu Dejvo rôzne športové náčinie. E-shop Dejvo je inak veľmi fajn e-shop, kde si viete kúpiť teda rôzne športové náčinie a vlastne kúpov týchto rôznych športových potrieb, vecí, náčinia. A neviem ešte, aké synonymy existujú. Vlastne podporíte iniciatívu telocvikári.sk. Pozrite si ich činnosť, stojí to za to, majú tam hlavne veľa edukatívnych videí, ako správne pracovať práve s tým športovým náčiním. Ja sama som bola prekvapená z tých vecí, ktoré nám teda darovali do tejto súťaže, že na čo sa to používa a čo to vlastne je. No a potom ideme sadiť stromy a ovocné kríky. Chcem veľmi pekne poďakovať Slovenskému zväzu záhradkárov, konkrétne chalanom z Vrútok, ktorí sa teda rozhodli, že idú do tohto projektu, do tejto súťaže s nami a že teda darujú ovocné stromy alebo ovocné kríky pre škôlky alebo pre školy. Takže môžete vyhrať vlastne ovocné kríky alebo ovocné stromy aj s inštruktážou, ako to zasadiť a ako sa o to starať. No a ešte tu máme Taktik vydavateľstvo. Taktik vydavateľstvo v podstate zožalo celkom veľký úspech. Vypýtali ste si ho vy samotné školy a škôlky, takže mojou snahou bude každý boží rok trošku tie výhry obmieniať, aby ste mali za každým nejaký iný zážitok. Ale jednoducho Taktik vydavateľstvo venovalo aj minulý rok veľmi veľa tých svojich knižiek, pracovných zošitov. No a tento rok ste si ich vypýtali teda znova. Takže poďme do toho. Taktik vydavateľstvo je strašne fajn. Oni vlastne poskytujú rôzne zľavy pre všetky prihlásené škôlky napríklad do súťaže. Ale to napríklad aj záhradkári. Majú pre všetky prihlásené škôlky a školy do súťaže pripravené zľavy, projekty ohľadne teda sadenia a vzdelávania, čo sa týka všetkého z oblasti pestovania napríklad. No, takže
Už sme na konci, konečne, pomaly aj sa dostávame na koniec. Ešte raz chcem poďakovať Slovenskému národnému múzeu v Martine, konkrétne múzeu z Slovenskej dediny. Je to skanzen v Martine, je to najväčší skanzen v Slovenskej republike. No a posledná moja ďakovačka bude patriť mediálnym partnerom. Tento rok je to ešte len druhý ročník súťaže a ja som veľmi vďačná, že máme medzi partnermi EduPage, veľmi si to vážim. Takže, milí slovenčinári, veškeré informácie nájdete na EduPage. Neviem, či škôlkári, ale základné školy určite. Tým, ktorým chýbajú informácie a nestačila im tá hrba informácií, ktorú dostali teraz v tomto videu alebo u nás na Facebooku, tak mi ešte môžu napísať na mail popakademia@gmail.com. Do predmetu dajte prosím súťaž Naša kniha rozprávok a pýtajte sa, na čo vám ešte chýba odpoveď. Takže tento rok veľmi pekne ďakujeme partnerom EduPage, ďakujeme TASR a ďakujeme DOCH. Doch.sk, to sú vlastne všetky tie megaboardy, tie obrovské letkové megaboardy, ktoré vidíte po celej Slovenskej republike. Doch.sk je náš partner. Fungujeme 6 rokov a minimálne 5 rokov. Minimálne 5 rokov sme asi jediné občianske združenie, alebo jedno z mála, ktoré má naozaj skvelú megaboardovú kampaň, ledkovú. Ja som si účelovo vybrala ledky a nie billboardy s papierom. Poprvé, nie sme takí bohatí, aby sme mohli toľko kácať lesy. A po druhé, my máme tých programov veľmi veľa v priebehu jedného roka, našich benefičných programov. Takže by to bolo naozaj veľa stromov, ktoré by sme vykácali, aby sme mohli stále meniť. Takže preto ledky a snažíme sa ich robiť už naozaj tmavé tie vizuály, aby sme vám neškodili tým svetlom z lediek. Vizuál, úplne posledná ďakovačka je teda našej babičke, ktorú máme odfotenú na tých plagátoch a na tých megaboardoch. Je to babička Zuzka, ktorou teda pozdravujeme, veľmi pekne ďakujeme, že sa na toto podujala, že sa s nami odfotila, aby sme to tematicky mali naozaj veľmi pekné. Je to skutočne úžasná babička. Babička Zuzka je to folkloristka, ktorá aj pracovala v skanzeme. Je to fotené v skanzeme v Martine, teda v múzeu Slovenskej dediny, pred chalúbkou z Turca. Babička je z Turca, má vlastne kroj z Turca, nádherný čepiec, ktorý je typický pre Turiec. No a ja pevne verím, že sa s ňou budete môcť, milé deti, aj stretnúť počas hrdinského ukončenia leta, teda trojdňového programu a aj počas stanovania výherná trieda. Táto naša babička Zuzka, teda okrem toho, že pracovala v skanzeme, teraz pracuje v literárnom múzeu v Martine. No tak akože uznajte, mohlo sa mi podariť akože nájsť lepšiu babičku od Boženy Nemcovej, než túto našu babičku Zuzku, ktorá je akože chodiaca encyklopédia. Ona vie o každej tej chalúbke v tom skanzeme veľa. Takže ja sa na ňu teším, pevne verím a dúfam, že sa s ňou teda stretnete aj vy počas hrdinského ukončenia leta, čo je vlastne trojdňový program v skanzeme. Je to posledný týždeň v auguste. Je to cez týždeň, nie cez víkend, ale cez týždeň. Budete môcť, teda súčasťou toho programu je okrem denného programu, kde budú rôzne aktivity v skanzeme, budete môcť aj stanovať s rodičmi. Plus, teda výherná trieda získava práve takýto program. Takže ja osobne, ešte ani leto nezačalo, už sa teším na koniec leta, takže táto súťaž nás bude sprevádzať júl-august. Na konci augusta ukončíme teda túto súťaž výhercami s titulom Sympatiak národa, ktorí vlastne budú súčasťou nášho trojdňového programu Hrdinské ukončenie leta v Múzeu Slovenskej dedine v Martine. Prvý deň a prvú noc vyhráva teda trieda aj s
teda detičky, aj s rodičmi, aj teda s pani učiteľkou, stanovačku v Skanzeme, celodenný program a ako bonus aj túlavé kino, takže budeme vám premietať nejakú rozprávku alebo film, podľa toho, kto to vyhrá, či štupli alebo veľkači. No a vy ostatní si na zbytok dní viete kúpiť lístky cez predpredaj.sk. No, pevne verím a dúfam, že som vám zodpovedala na všetky vaše otázky, všetky vaše dotazy. Je to v poriadku, je to moja robota, ja som si súťaž vymyslela, takže je mojou úlohou vám ju aj čo najviac objasniť, vysvetliť. Predsa len je to ešte len druhý ročník, súťaž sa stále formuje a vytvára aj napriek tomu, že máme veľmi silné mediálne zastúpenie naozaj skvelých partnerov, čo sa týka výhier a je vás dosť, ktorí máte záujem. Ešte sme len v druhom ročníku, vychytávame chyby a chybičky, no a každým rokom sa budeme snažiť byť lepšími a lepšími. Ja sa teším na vaše knižky, máte ešte týždeň čas do budúceho piatku, to je hrba času, deti nakreslia ešte obrázky v škôlkach, deti na druhom stupni ešte povymýšľajú, aj rôzne babičky dnešnej doby z dediny, ako si ich predstavujú. Tí najstarší, tí tam toho majú v rámci možností s umelou inteligenciou. Čaká vás týždeň, kedy máte v podstate voľno, takže viete ešte zamakať, viete zabojovať, aby ste povyhrávali pre vaše škôlky alebo školy ortopedické podložky, rôzne športové náčinie, ovocné stromy a kríky, rôzne tituly od vydavateľstva Taktik. Je tam toho naozaj dosť na výhru a hlavne môžete vyhrať túlavé kino ako pre celú škôlku a pre celú školu, tak aj stanovanie na mieste, kde by ste nemali možnosť inak stanovať, a to je v Múzeu slovenskej dediny v Martine. Ja vám prajem úspešný koniec školského roka, milé deti, milí pedagógovia a aj vám, milí rodičia. Viete, ako to u nás chodí? U nás je to o tom, že nech budú tie známky na konci školského roka akékoľvek. Sú vlastne odrazom našej spolupráce, nás všetkých počas celého školského roka. Takže nech tam budú akékoľvek známky, sú super. Jednoducho sú super. A teda užite si leto, najlepšie ako viete. Ja si idem dať, točím to o 12:30 na obed. Idem si dopiť svoju rannú kávu. No a prajem vám naozaj, aby ste mali prežitý ako posledný týždeň v školskom roku, tak aj celé leto so šťastím v srdci.